Sme stále ľudia? Táto otázka nám prebehla mysľou, keď sme videli deti, ktoré stratili rodičov v dôsledku vojny na Ukrajine. Kde je naša ľudskosť, keď náš hnev a nenávisť môžu viesť k takej strašnej strate? Kedy prestávame byť tým, čím sme sa narodili a stávame sa len nástrojmi rozkazov, ktoré ničia všetko, čo je v nás ľudské? Vojny boli, sú a zrejme aj budú, ale na čo vlastne slúžia? Čo nám prinesú, ak nie ďalšiu bolesť, ďalší smútok? Máme jeden život, ktorý sme si sami nedali. Prečo teda berieme život iným? Možno na túto otázku nikdy nenájdeme odpoveď. Sme radi, že Varovka mala možnosť aspoň na jeden deň priniesť týmto deťom trochu láskavosti, radosti a úľavy od strachu, ktorý ich sprevádza každý deň. Preto buďme k sebe navzájom milší, láskavejší a menej posadnutí mocou. Moc nás neurobi šťastnými, no môže nás pripraviť o to najdôležitejšie, o našu ľudskosť. Skúsme si viac pomáhať, viac si prijať dobro, aby sme mohli aj naďalej byť hrdí na to, že sme ľudia.